Takže dnes 29. januára idem pozrieť moje zasiaté papriky. A tuto mám zeler. Papriky mám normálne na radiátore, je to v podkroví, čiže tu sa im menej kúri. No a chcem ich pozrieť, ako vyklíčili. Čiže no asi si budem musieť pomôcť aj s druhou rukou. Takže takto. Takže trošičku som si to tu nasvietila. No a vidím, že ktoré papriky sú už von. Tu mám dátum 22. januára. Nová. To som siala vlastné semena, odobraté minulý rok. Tie sú už vonku. A druhé, tu mám aj napísané moje semená, Corno Galio a Corno Rosso. Tie sú už vonku. Niektoré, toto je jedna. A tie sú 3. Hej, 3. Tunák už vychádza jedna aj z kupovaných. Hej, jedna. To je Thalia. Takže tak, vlastné semená sú skôr von. A tunák mám zeler. Bude ho vidieť, už začína schádzať. Aj ten. Tuto je vidieť prvé. Je to vidieť? Hej, je to vidieť. Alebo ešte takto lepšie. Tu mám svetlo. Je tam vidieť. Už začínajú. Toto je zeler. Aj tam je klíček. 1 alebo 2 sú tam. Maličký zelený. Už začína. Čiže to je od 22. januára, aj dnes je 29, čiže to je 7 dní, hej? Tak za 7 dní a takto na radiátore položené. A už to kličí. Takže to je všetko. Budem pozorovať ďalej.